Želám vám príjemné predpoludnie, vážené dámy, vážení páni, ctení hostia. Dovolte mi privítať vás na úvodnej online konferencii, ktorá je venovaná projektu Zmierňovanie a prispôsobovanie sa zmene klímy v meste Bardejov. Je realizovaná v rámci programu klíma, ktorý je spolufinancovaný z finančného mechanizmu Európskeho hospodárskeho priestoru 2014-2021 a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Ladies and gentlemen, dear guests, allow me to welcome you on this introductory online conference dedicated to the project Mitigation and Adaptation to the Climate Change in the city of Bardejov. It is implemented within the program Climate, and a program that is co-financed by the financial mechanisms of the European Economic Area 2014-2021 and the state budget of the Slovak Republic. Ak dovolíte, s vašim láskavým dovolením by som rád predstavil účastníkov dnešnej konferencie, pani Eva Hudáková, viceprimátorka mesta Bardejov. With your kind permission, I would like to introduce the participants of this conference. Eva Hudáková, that is the vice mayor of the city of Bardejov. Vladimír Savčinský, viceprimátor mesta Bardejov. Mr. Vladimír Savčinský, Vice Mayor of the City of Bardejov. Pán Juraj Popiak, prednosta Mestského úradu. Mr. Juraj Popiak, Head of the Office of the City of Bardejov. Pán Jozef Guliga, vedúci kancelárie primátora mesta Bardejov. Mr. Jozef Guliga, Head of the Mayor's Office. Pán Jan Novotný, vedúci odboru rozvoja mesta. Mr. Jan Novotný, Head of the Development of the City. A pani Ľubica Tomášová, projektová manažérka. And Mrs. Tomanová, the manager of this project. Ostatných účastníkov konferencie vám predstavím počas toho, ako sa budú zapájať do jej priebehu. All other members of this conference I will introduce when they will be online. Moje meno je Štefan Hý, som vedúci referátu tlačového a medzinárodných vzťahov Mestského úradu a je mi naozaj cťou byť sprievodcom a moderátorom dnešného nášho stretnutia. My name is Stefan Hey. I'm the head of the Press and International Relations Department of the Municipality of Bardejov, and I'm honored to be guide and moderator of our meeting today. Cieľom dnešnej konferencie je poskytnúť informácie o projekte, jeho cieľoch, očakávaných výsledkoch a taktiež o konkrétnych výstupoch. A sme naozaj radi, že môžeme byť organizátorom tohto podujatia. Sme presvedčení, že dnes sa podarí naplniť tie očakávania a požiadavky, ktoré sú na tento projekt kladené. The aim of today's conference is to provide information about the project, its goals and expected results, and also about specific outputs. We are really happy to be organizers of this event, and we are convinced that today we will be able to meet the expectation and the requirement that are placed on it. O úvodný príhovor chcem požiadať primátora mesta Bardejov, doktora Borisa Hanuščáka. Nech sa páči. I would like to ask Mr. Hanuščák, the mayor of Bardejov, for opening speech. Vážený pán riaditeľ sekcie kontroly projektov Ministerstva životného prostredia, vážená pani koordinátorka projektu z nášho partnerského mesta Molde, vážené dámy, páni, milé kolegyne, kolegovia. Dear Mr. Director of the Project of Control of the Section of the Ministry of Environment, dear Project Coordinator from our partner city of Molde, ladies and gentlemen, dear colleagues. Dovolte mi aspoň takto virtuálne privítať vás na pôde kráľovského, ešte stále zasneženého mesta Bardejov, o ktorého vzniku hovorí prvá písomná zmienka z roku 1241. Allow me, at least in such a virtual way, to welcome you on the premises of the royal, still snow-covered town of Bardejov,
the origin of which first mentioned note is from 1241. Pevne verím, že na záverečnej konferencii sa už stretneme osobne, prezenčne a veľmi, veľmi radi privítame aj našich partnerov z norského mesta Molde. I firmly believe that you will meet in person at the final conference so that we can also welcome our partners from Molde, Norway. Dnes budeme hovoriť o jednom z najvýznamnejších projektov, ktoré samospráva mesta Bardejov realizuje. Hneď na úvod musím konštatovať, že v oblasti prípravy a realizácie projektov financovaných z externých zdrojov patríme medzi najúspešnejšie mestá na Slovensku. Najmä kvôli dôslednej príprave, krátkodobej, ale hlavne dlhodobej vízii, akým smerom sa naše mesto má ďalej napredovať. Today we will talk about one of the most important projects that the city of Bardejov is implementing. We would like to state at the outset that we are one of the most successful cities in Slovakia in the area of preparation and implementation of project finance from external sources, especially because of the thorough preparation, short-term but also long-term vision of the direction in which the city should move. Tento projekt, ktorý je predmetom dnešnej konferencie, sa nerodil ľahko. Rieši však zásadné veci, perspektívu, ktorou sa samospráva mesta Bardejov chce uberať. Bardejov a bardejovské kúpele vždy tvorili ekologicky čisté prostredie a touto cestou chceme ísť aj naďalej. This project, which is the subject of today's conference, was not born easily. However, it addresses fundamental issue, the perspective that a city government wants to take. Bardejov and Bardejovské kúpele have always created an ecologically green environment, and we want to go further. Toto je hodnota, ktorú uchovali naši predchodcovia, a toto je náš záväzok, v ktorom chceme pokračovať. Budovanie cyklochodníkov a podpora alternatívnej mobility je cesta, ktorou sme sa vydali. This is the value that our predecessors have preserved, and this is our commitment that we want to continue building cycles path, promoting alternative mobility, and the paths that we have taken. Projekt znižovania produkcie CO2, kysličníka uhličitého, realizácia opatrení na zmierňovanie negatívnych následkov klimatických zmien je pre nás obrovskou hodnotou. Sami svet pred týmito následkami nezachránime, ale aj vďaka, a to zdôrazňujem, norskému finančnému mechanizmu urobíme aspoň krôčik k tomu, aby sme sa posunuli bližšie k nádeji, že existuje cesta a zmysel, aby sme zvrátili negatívny trend klimatických zmien. The project of reducing CO2 production, implementing measures to mitigate the negative effect of climate changes is a huge value for us. We will not save the world from these consequences ourselves, but thanks to the Norwegian financial mechanism, we will at least take the step forward, moving closer to the hope that is in a way and the sense to reverse the negative trend of climate changes. Som veľmi, veľmi rád, že tento projekt má ďalšiu pridanú hodnotu. Aktívnu spoluprácu s našim partnerským mestom Molde, za čo sa chcem
pánovi primátorovi a všetkým našim priateľom poďakovať. Bez vašej podpory by sme tento projekt nemohli realizovať. I am very glad that this project has another added value. I would like to thank to the Major and to all friends for their active cooperation with our partner, City of Molde. Without your support, we would not be able to implement this project. Ešte raz chcem poďakovať. A ak to okolnosti umožnia, už teraz sa teším na stretnutie s vami. Mimoriadne ma teší, že celý projekt má aj edukačný rozmer, že pôjdeme aj cestou osvety, ktoré je z pohľadu klimatických zmien, ktorých dopady si možno dnes aj až tak neuvedomujeme, mimoriadne dôležitá. I want to say once again, if circumstances allow, I look forward to meeting you now. I am extremely pleased that the whole project also has an education dimension, that we will also follow the path of education, which is extremely important from the point of view of climate changes, the effect of which we may not be so aware of today. Dnešnej úvodnej konferencii prajem úspešný priebeh. Ďakujem všetkým, ktorí sa podieľali na príprave a realizácii tohto diela. Viem, že proces administrácie všetkých procesov je mimoriadne náročný. I wish today's introductory conference a success. Thank you to everyone who participated in the preparation and implementation of this work. I know that the process of administration of all processes is extremely demanding. Ďakujem zástupcom Ministerstva životného prostredia za korektnú spoluprácu, ústretovosť a trpezlivosť. A pevne verím, že v krátkom čase začneme reálne naplňať zmysel a podstatu myšlienky tohoto projektu. Ešte raz všetkým vám ďakujem. I would like to thank the representative of the Ministry of Environment for their correct cooperation, helpfulness and patience. And I firmly believe that in short time we will start to realize the meaning and essence of the idea of the project. Thank you again for everyone. Ďakujem veľmi pekne primátorovi mesta Bardejov, doktorovi Borisovi Hanuščákovi za príhovor. A teraz chcem dať slovo pani Edite Nerland, projektovej manažérke z mesta Molde, Norsko. Hello everyone, can you hear me? Yes, we do. Okay. So my name is Rita and I work as an advisor and PhD candidate in the municipality of Molde. And Molde is the twin city in this project, and we are located in the northwest coast of Norway and has approximately 30,000 inhabitants. Zdravím, volám sa Rita a pracujem ako poradkyňa a kandidátka na doktorandské štúdium na Mestskom úrade v Molde. Molde je partnerským mesto tohto projektu. Molde sa nachádza v severozápadnom pobreží Nórska a má približne 30,000 obyvateľov. Go ahead. We made our first climate budget in 2021. In this budget, we state the status with regards to greenhouse gas emissions in the municipality, as well as presenting some important measures to limit our greenhouse gas emissions in the coming years. We are aiming to reduce our direct emissions by 60% by 2030. Náš prvý klimatický rozpočet sme zostavili v roku 2021. V tomto rozpočte uvádzame stav, pokiaľ ide o emisie skleníkových plynov v obci, ako aj predstavujem niektoré ďalšie dôležité opatrenia na obmedzenie našich emisí skleníkových plynov v nasledujúcich rokoch. Naším cieľom je do roku 2030 znížiť priame emisie o 60%.
Go ahead. We have also conducted sustainability reporting in accordance to the United for Smart Sustainable Cities indicator set. This means that we now have information on which areas we have sufficient performance and which areas we need to improve in order to be a smart and sustainable city. Vykonali sme aj správu o udržateľnosti v súlade so súberom indikátorov United for Smart Sustainable Cities. To znamená, že teraz máme informácie o tom, v ktorých oblastiach máme dostatočný výkon a ktoré oblasti musíme zlepšiť, aby sme boli inteligentným a udržateľným mestom. Go ahead. The waste system in our municipality is well managed and all households recycle plastic, paper, glass, metal and biodegradable waste. In public areas, we even have some trash bins with sensors that monitor the fill levels of the bins. We are continuously working with improving our recycling rate and the efficiency of our waste management systems. Odpadový systém v našej obce je dobre riadený a všetky domácnosti recyklujú plast, papier, sklo, kov a biologicky rozložiteľný odpad. Vo verejných priestoroch máme dokonca niekoľko odpadových košov so senzormi, ktoré manipulujú úroveň naplnenia košov. Neustále pracujeme na zlepšovaní miery recyklácie a efektívnosti nášho systému odpadového hospodárstva. Go ahead. Thanks for inviting me to this conference and I look forward to following this project further. Thank you. Ďakujem za pozvanie na konferenciu, teším sa na ďalšie sledovanie tohto projektu. Ďakujem veľmi pekne pani Jirite Nerland, projektovej manažérke za norskú stranu, konkrétne za mesto Molde. Chcem teraz poprosiť pána Denisa Knotku, riaditeľa odboru kontroly projektovej technickej podpory a programov národnej spolupráce Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky o jeho príhovor. Potvrďte zrušenie mikrofónu. Máte hlášku na obrazovke teraz. Dobre. Je ma počuť? Áno. Dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Moje meno je Denis Knotka, som zástupcom Ministerstva životného prostredia, ktoré plní funkciu správcu programu Zmierňovanie a prispôsobovanie sa zmene klímy. Tento program má skratku SK klíma. Ako vidíte, podľa názvu, tak skladá sa z dvoch komponentov. Prvým je zmierňovanie a druhým je prispôsobovanie sa zmene klímy. Pán Knotko, mohla by som vás poprosiť v kratších vetách a v kratšom kontexte, pretože ja nemám váš príhovor. Buďte takí láskaví. My name is Mr. Knopko, and I'm director of the project control section of the Ministry of Environment. Thank you for inviting me to this conference, and I would like to introduce the project. Názov programu je Zmierňovanie a prispôsobovanie sa zmene klímy, skrátka SK klíma. The name of the project is Mitigation and Adaptation to the Climate Change, in the abbreviation SK Climate. Prvá časť programu je pojem zmierňovanie, čiže jedná sa o znižovanie emisí oxidu uhličitého, The first part of the program is called znižovanie emisí CO2. Mitigation and reduction of the production of CO2. A druhým komponentom programu je prispôsobovanie sa zmene klímy, čiže
The second component of the program is adaptation to the change. Čiže prispôsobovanie sa nepriaznivým dôsledkom zmeny klímy. The adaptation to the negative effects of the climate change. Program SK Klíma je financovaný z grantov Európskeho hospodárskeho priestoru a Norska v programovom období 2014 až 2021. The project SK Climate is financed by the grants of European Economic Area and Norway. Programovom období 2014-2021. From the period of 2014 to 2021. Funkciu národného kontaktného bodu plní Ministerstvo investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky. The most important point of the connection is done by the Ministry of Invest and Regional Development and IT of Slovak Republic. Ktoré plní funkciu národného kontaktného bodu. Which works as the national contact point. A správcom programu je Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky. And the administrator of the program is the Ministry of the Environment of the Slovak Republic. Program SK Klíma je implementovaný v úzkej spolupráci s našimi norskými partnermi, programovými partnermi donorov v Norsku. The program SK Climate is done in the cooperation with program partners, donor countries, ktoré sídlia v hlavnom meste Norského kráľovstva v Oslo. Which are settled in the capital city of Norway, Norwegian Kingdom. A je to prvé je Norské riaditeľstvo pre vodné zdroje a energetiku. The first one is Norwegian Directory for Water Resources and the Energy. A druhým je riaditeľstvo pre civilnú ochranu a núdzové plánovanie. The second one is the Directory for Civil Protection and Emergency planning. Emergency planning, thank you. A tretím je Norská agentúra životného prostredia. And the third one is the Norwegian Agency for the Environment. Musím aj chcem vyzdvihnúť, že spolupráca so zástupcami týchto inštitúcií je na vynikajúcej úrovni. I would like to point out that the cooperation with the representatives of these offices has always been on the excellent level. A spolu s nimi sa na dennej báze spolu s nimi implementujeme program. And we together, in cooperation with them, we've been implementing the projects on the daily basis. A musím vyzdvihnúť, že granty EHP a Norska poskytujú jedinečnú príležitosť realizovať projekty na báze bilaterálnej spolupráce. I need to point out that grants of European Economic Area and Norway provide a unique opportunity to implement projects on the bilateral cooperation with entities. A prispievateľské krajiny v tomto prípade sú Island, Liechtensteinsko a Norsko. The donor countries in this case are Norway, Liechtenstein, and Iceland. A prostredníctvom vytvorených partnerstiev na úrovni programu i na úrovni projektu je možné získať a vzájomne zdieľať skúsenosti a know-how v téme klimatickej zmeny. And by creating of partnerships, we are able to get and share
experience and know-how in this topic. Čo sa týka alokácie programu, tak výška finančných prostriedkov je takmer 21,5 milióna eur. Regarding to the finance, the amount of financial means is 430,588 euros. A uvedená suma sa skladá z 85% z grantov HPA Norska a z 15% zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. So the amount is shared between 85% of grants of European economic area and Norway, and 50% of state budget of Slovak Republic. 15%. No a je dôležité si povedať, aký je hlavný cieľ programu SK Klíma, a to je zmiernená zmena klímy a znížená zraniteľnosť voči zmene klímy. It's important to state the main aim of this project. The main aim is to mitigate the climate change, the effects of climate change, and to reduce vulnerability to the climate change. No a program SK Klíma podporuje realizáciu takých opatrení, ktoré prispievajú k naplňaniu tohto cieľa. So the program SK Climate support implementation of specific measures for mitigation and adaptation to the climate change. Hlavnými oblastiami podpory je podpora slovenských miest. The main area of support is the support of the Slovak cities. V rámci výzvy Klíma Urban, čiže jedná sa o podporu slovenských miest nad 15 000 obyvateľov. With the challenge of Klima Urban, it's directed to towns over 50,000 inhabitants. Áno, v rámci tejto oblasti správca programu vyhlásil dve výzvy. In this area, the administrator of the program has called two challenges. Prvá výzva je financovaná z finančného mechanizmu Európskeho hospodárskeho priestoru. The first challenge has been financed by the financial mechanism of which one? European Economic Area. Sorry. A druhá výzva, druhý call, je financovaná z norského finančného mechanizmu. The second call has been financed by the Norwegian economic mechanism. A tu by som chcel podotknúť, že práve mesto Bardejov bolo schválené v rámci toho prvého, čiže finančného mechanizmu Európskeho hospodárskeho priestoru. I would like to point out that the city of Bardejov has been approved with the first call with climate info. Čiže tu by som popravil informáciu, čiže projekt mesta Bardejov nie je financovaný z norského finančného mechanizmu, ale z finančného mechanizmu Európskeho hospodárskeho priestoru. I would like to correct the information that the project for Bardejov hasn't been financed by the Norwegian financial mechanism, but by the mechanism from European Economic Area. Druhou oblasťou je podpora základných a stredných škôl. The second area is the support of the basic schools and the secondary schools. V rámci výzvy Klíma Edu financované z norského finančného mechanizmu. Within the call of Klima EU financed by
Norway Financial Mechanism. Okay, thank you. A treťou oblasťou, veľmi dôležitou, je podpora obnovy znehodnotených ekosystémov mokradí. The third area is the support of renovation of damaged areas, Degraded wetland ecosystems. A štvrtou oblasťou je zvyšovanie povedomia o zmene klímy. The fourth area is to raise the awareness Against climate change. Against the climate change. Thank you. A piatou oblasťou je predefinovaný projekt. The fifth area is the predefined project S názvom Stredisko pre zmenu klímy a environmentálnu výchovu v Európe. With the name of the Center for the Climate Change and the Environmental Education Dropie. Čo sa týka jednotlivých počtov projektov, tak v rámci slovenských miest sme schválili 9 projektov. Regarding to the number of projects, we have approved 9 projects for the area of Slovakia. A jedným z nich je mesto Bardejov. One of them is the city of Bardejov. A druhou oblasťou, v rámci druhej oblasti sme podporili 28 základných a stredných škôl. We have also supported 28 secondary schools in the second phase. Čo sa týka mokradí, tak bolo schválených 6 nových projektov na obnovu mokradí. Regarding to wetland, we have approved how many? 6 projects. A v rámci zvyšovania povedomia o zmene klímy sme schválili 3 projekty. And regarding to the raising of awareness, we have approved 3 projects. A piatým už spomínaným je Stredisko pre zmenu klímy a environmentálnu výchovu v Európe. The fifth already mentioned was the Center for the Climate Change and the Environmental Education Dropie. No a teraz by som sa vrátil k tej výzve pre mesta. I would like to return to the call for the cities, kde je schválený aj projekt mesta Bardejov. where is also the project for the city of Bardejov. A v rámci tohto projektu a v rámci tých všetkých 9 projektov And within this project and within all 9 projects, budú podporované a financované there will be financed and supported akčné plány na zmierňovanie a prispôsobovanie sa zmene klímy. action plans for mitigation and adaptation to climate change. A plus budú financované konkrétne fyzické opatrenia v sídelnom prostredí slovenských miest. Moreover, there will be financed specific measures within the cities in Slovakia. Čiže 9 slovenských miest už začalo s podporou grantov EHP a Norska. So 9 Slovak cities have already started with the support from grants of European Economic Area and Norwegian grants. A štátne rozpočtu Slovenskej republiky v celkovej výške 12 miliónov eur. And the Slovak budget of the Slovak Republic with the total amount of 12 million euros. Realizovať projekty spolu aj s norskými partnermi.
to implement projects together with Norwegian partners. A dokonca jedno mesto spolu aj s partnerom z Islandu. And one city together with a partner from Iceland. No a táto informácia je veľmi dôležitá, nakoľko nás ako správcu programu veľmi teší, And this information is extremely significant because we, as administrator of the program, nás veľmi teší, že každý projekt je spolu realizovaný aj s norským partnerom. that each single project is co-financed together with a Norwegian partner. No a čiže hlavným cieľom je podpora systematického spájania, The main aim is the support of systematic connection, mitigačných a adaptačných opatrení v mestskom území, mitigation, adaptation measures in the city area, ktoré spoločne vo verejnom záujme in public interest, prispievajú k udržateľnej kvalite života support to the sustainability of life quality obyvateľov týchto miest. of inhabitants of these towns, A zároveň aj kvalite životného prostredia v and the mestách. quality of the environment V reakcii na nepriaznivé dopady zmeny klímy. reaction to unfavorable impacts of climate change. Čiže každý projekt, aj projekt mesta Bardejov, Each project, even the project from the town of Bardejov, je spojením mäkkých, tvrdých a osvetových aktivít. is the venture of soft, hard measures and educational activities. No a ako som už spomínal, každý projekt prispeje k spoločnému cieľu, As I've already mentioned, each project will contribute to the goal. a tým cieľom je zmierniť zmenu klímy And the aim is to mitigate the climate change a znížiť zraniteľnosť voči zmene klímy na Slovensku. and decrease the vulnerability of climate change. Čiže spoločne s programom Mestská klíma Together with the program SK Climate, sa naučíme zmierňovať a prispôsobovať sa zmene klímy. we will learn how to mitigate and adapt to climate change. Čiže premeníme teóriu na prax. So we'll switch from theory to the practice. A s takým spoločným sloganom grantov VHP a Norska, a to spoločne za dobré nápady. With the motto "Together for Good Ideas." A na záver mojej prezentácie by som chcel samozrejme poblahoželať mestu Bardejov za získanie grantu. To the end of my presentation, I would like to congratulate to the city of Bardejov for getting the grant. A želám mestu Bardejov a jeho predstaviteľom úspešnú implementáciu projektu. And I wish Bardejov a successful implementation of the project. Ďakujem pekne za pozornosť. Thank you very much for your attention. A na poslednom slajde je možné vidieť linky na naše webové sídlo. And on the last slide, you can see links to our seat, the office seat, A aj webové sídlo Národného kontaktného bodu. and the seat of the national contact point.
a aj link na náš facebookový profil. And our Facebook link as well. A samozrejme aj kontaktný e-mail správcu programu. And contact email of the administrator of the program as well. Tak ďakujem ešte raz veľmi pekne za pozvanie a želám príjemnú konferenciu. Thank you very much for the invitation and I wish you a pleasant conference. Pán Knotka, veľmi pekne ďakujeme za predstavenie programu SK Klíma aj za tie želania, ktoré boli vami adresované na adresu mesta Bardejov. Ďakujeme veľmi pekne. Ja teraz chcem požiadať o slovo alebo o vstup pána Reného Semanišina, vedúceho odboru školstva a kultúry a koordinátora aktivít projektu za mesto Bardejov. Nech sa páči. Vážený pán primátor, vážení priatelia z partnerského mesta Molde, vážení zástupcovia Ministerstva životného prostredia, kolegyne, kolegovia, dámy a páni. Dear Major, dear friends from partner city of Molde, dear representative of Ministry of Environment, colleagues, ladies and gentlemen. Go ahead. Dovolte mi, aby som krátko predstavil projekt zmierňovania a prispôsobovania sa klímy v meste a jeho základné aktivity. Na úvod musím povedať, že samotná žiadosť sa vôbec narodila ľahko, keďže pôvodne plánované ani zďaleka nesplňali náročné nastavené parametre úspory CO2, čo je základným cieľom tohto programu. Mnohí odborníci, s ktorými sme konzultovali, že možnosti nám nedávali žiadne šance aj kvôli tomu, že centrálny zdroj vykurovania je v Bardejove napojený na kogeneračnú jednotku, spaľujúcu drevenú štiepku s takzvanou tvorbou škodlivých emisí. Allow me to briefly present the project Mitigation and Adaptation to Climate Changes in Bardejov and its basic activities. I must say at the outset that the application itself was not born at all easily, and our original planet was far from the meeting of demanding CO2 saving parameter, which is the basic aim of this program. Many experts with whom we consulted other options did not give us any chance, also to the fact that the central heating source in Bardejov is connected to the cogeneration unit burning wood chips with almost zero production of harmful emissions. Napokon sme prišli na riešenie, ktoré sa stalo aktivitou celého projektu. Ide o nákup zberných nádob na biologicky rozložiteľný odpad k bytovým domov, vrátane hygienizačného kontajnera. Finally, we came up with a solution that became the main activity of the entire project: the purchase of collection container for biodegradable waste for apartment building, including sanitary container. Ďalšou aktivitou je rekonštrukcia 4 pavilónov základnej školy Bartolomeja Krpel, a to prostredníctvom zníženia energetických a prevádzkových nákladov, teda výmeny okien, zateplenia fasády, strechy, rekonštrukcie elektrických rozvodov a kúrenia. Another activity is the reconstruction of pavilions of Bartolomej Kupelec Elementary School by reducing energy and operating costs, equal replacement of windows, installation of facade, roof, reconstruction of electrical wiring and heating. Je mesto významným spôsobom prispieva k revitalizácii sídlisk aj prostredníctvom masívnej výstavby zelene a realizácie vodozádržných opatrení. Aj vďaka tomuto projektu sa bude pokračovať v rozsiahlej výsadbe stromov a trvalých kvetín, čo tiež výrazne prispieje k zmierňovaniu následkov klimatických zmien, estetizácii a zvyšovaniu kvality života.
Bardejov is a town that makes significant contribution to the revitalization of housing estates through massive green planting and the implementation of water retention measures. Thanks to this project, the extensive planting of trees, bushes and perennial flowers will continue, which will also make significant contribution to the mitigation of the effect of climate, aestheticizing the city and improving the quality of life. Nesmieme zabudnúť ani na edukačné aktivity, ktoré prispejú k zvyšovaniu povedomia obyvateľov mesta v tejto mimoriadnej dôležitej oblasti, najmä s ohľadom budúcnosti mesta a nasledujúcich generácií. We must also not forget the educational activities that will contribute to raising the awareness of the city's inhabitants in this extraordinary area, especially with regards to the future of the city and future generations. Dôležitým faktorom je komunikácia s našimi partnermi z norského Molde, kde na jednej strane budeme prezentovať jednotlivé aktivity, ale zároveň si budeme aj vymieňať skúsenosti z tejto oblasti. Ešte raz ďakujeme za to, že ste sa stali partnermi projektu. Bez vás by nebol úspešný. An important factor in the communication with our partners from Molde, Norway, where there is on one hand we will present individual activities, but we will also exchange experience in this area. Thank you again for becoming a partner of this project. Without you, it would not be successful. Želám tejto konferencii úspešný priebeh. Ďakujem, že ste prijali pozvanie, teším sa na ďalšiu spoluprácu a naplnenie ambicióznych cieľov, ktoré pred nami stoja. I wish this conference a success. Thank you for accepting the invitation, and I look forward to further cooperation and the fulfillment of the ambitious goals that lies ahead. Pán Semanišin. A teraz už prenechávam slovo pánovi Vladimírovi Uramovi, externému projektovému manažérovi, ktorý nám odprezentuje projekt Zmierňovanie a prispôsobovanie sa zmene klímy v meste Bardejov. Nech sa páči. Ďakujem. Milé dámy, vážení páni, milí hostia, moje meno je inžinier Vladimír Uram, som externým projektovým manažérom projektu v meste Bardejov, implementujem súčasne viaceré projekty, ako aj projekty, ktoré sa týkajú ochrany životného prostredia. Poprosím ďalší slajd. Tento projekt bol schválený 26.2.2021 ako projekt s názvom Zmierňovanie a prispôsobenie sa zmene klímy v meste Bardejov, ktorý je realizovaný v rámci programu Zmierňovanie a prispôsobovanie sa klímy, projekt SK Klíma, ktorý je spolufinancovaný, tak ako povedal pán Knotka, z finančného mechanizmu Európskeho hospodárskeho spoločenstva na roky 2014-2021 a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. On February 26, 2021 was approved the contract Celková for this výška project. oprávnených výdavkov je 1 469 650 eur. Z toho nenávratný projektový grant prijímateľa je v rozsahu 1 395 967 eur. Projektový grant partnera vo výške 4 000 eur a spolufinancovanie projektu vo výške 5 % prijímateľa. Poprosím ďalšie. On February 26, 2021. Projekt pozostáva z 7 hlavných aktivít. Hlavnými aktivitami sú akčný plán, consists of 7 main activities. ďalej investície do budov,
kde hlavnou investíciou je zateplenie objektu a energeticky úsporné riešenia v objekte základnej školy Krpelca Bardejove. Energetické úsporné riešenia, ktoré sa týkajú hlavne osvetlenia v budove základnej školy. Ďalej je to zelená a modrá infraštruktúra, odpadové hospodárstvo a náklady na publicitu, vzdelávanie a informačné aktivity. V rámci projektu sú vyčlenené výdavky pre norského partnera, výdavky na externý manažment a výdavky na zamestnancov, bezprostredne sa podieľajúcich na implementácii projektu na Mestskom úrade v Bardejove. Teraz k jednotlivým aktivitám projektu. Prvá aktivita je akčný plán. First activity, action plan. V rámci tejto činnosti bude finalizovaný návrh akčného plánu, ktorý bol v zjednodušenej forme navrhnutý už v prílohe žiadosti o NFP. Akčný plán bude obsahovať analýzu klimatických podmienok, kde bude urobená tzv. Riziková analýza na zber a vyhodnocovanie údajov, tvorba klimatického režimu, prognózy budúcich zmien a podnebia. Ďalej bude urobená analýza zraniteľnosti územia voči zmene podnebia, kde bude urobený zber a analýza dát, tvorba komplexných map a tvorba modelov. No a ako posledná aktivita bude monitorovanie oblasti s rýchlym odtokom vody, s extrémnou eróziou alebo nebezpečenstvom pošmyknutia a rozpracovanie týchto návrhov. Poprosím ďalšie. Druhou aktivitou je investície do budov. Second activity, investment into buildings. Hlavná aktivita sa bude realizovať prostredníctvom dvoch stavebných aktivít. Main activity will be implemented through two construction activities. Prvou aktivitou bude zníženie energetických nákladov základnej školy Bartolomeja Krpelca, kde bude spracované zateplenie vonkajšieho plášťa, výmena otvorových konštrukcií a ostatných častí budovy. Druhou časťou bude efektívne využitie vody, infiltrácia vody zo striech školských budov v základnej škole Bartolomeja Krpelca a jej ďalšie využitie na zavlažovanie, splachovanie. Táto aktivita sa bude realizovať zachytávaním dažďovej vody do retenčných nádob, v rámci tejto aktivity budú zakúpené 4 zberače vody s filtrom, purchase 4 pieces of water collection with filter, 2 zberné plastové nádrže s objemom 300 litrov, plastic collection container tanks with a volume of 300 liters, 2 plastové nádrže s objemom 650 litrov, 2 pieces of plastic collection tanks with a volume of 650 liters, a 4 kusy vytlačených kohutov, kde 4 strešné otokové rúry sú s rozlohou 219 m². And 4 pieces of discharge tub, 4 roof drain pipe with the area of 219 meters square. Ďalšou aktivitou sú energetické úsporné riešenia. Another activity is energy saving solutions. Mesto Bardejov taktiež plánuje prispieť k zníženiu emisí skleníkových plynov prostredníctvom implementácie opatrení zameraných na úsporu elektrickej energie prostredníctvom modernizácie osvetlenia v areáli základnej školy.
Toto opatrenie významnejšie zlepší svetelné These podmienky measures budovy will significantly improve the lighting condition in a the zníži primary school energetickú náročnosť osvetlenia modernizáciou, reduce ktorá priamo energy súvisí so znížením emisí intensity of CO2, lighting by modernizing it. ako aj finančnými nákladmi na prevádzku osvetlenia v základnej škole. As well as financial cost of operating the lighting in the primary school. Môžete dať ďalšie. Štvrtou aktivitou je doprava. For activity is transport. Ďalším opatrením, prostredníctvom ktorého chce mesto znížiť emisie Another znečisťujúcich measure látok through z which the cestnej city wants dopravy to reduce pollution emission on the road je rozvoj udržateľnej is the mobility development of prostredníctvom podpory a rozvoja cyklistiky. mobility through the promotion and development of cycling. V oblasti dopravy je hlavným field of problémom mesta transport, zvýšenie the main intenzity problem cestnej of the dopravy, city is the increase ktoré je of výsledkom road hlavne traffic. zvýšenia významu osobných automobilov pre mobilitu obyvateľstva, ako aj postupného presunu which is mainly z result centra of increase nákladnej of dopravy importance z of železnice cars, na cesty. of mobility and pollution. Za účelom rozvoja a podpory order to cyklistiky and mesto support cycling, navrhlo implementovať tieto the opatrenia. city proposed implement the following measures. Boli zakúpené 2 kusy bicyklov pre zamestnancov radnice We purchased 2 bicycles for the town hall employees. a na území mesta bolo And on premises implementovaných of the 4 kusy city, stojanov na bicykle. We placed 4 bicycle stands. Týmto opatrením chce Bardejovská radnica svojim With this občanom measure, the príkladom Bardejov a City Hall motivovať wants ich to set example udržateľným for the spôsobom citizens dopravy pri dochádzaní do práce. and motivate them to sustainable mode of transport when commuting to work. Ďalej boli v rámci tohto opatrenia, nie v rámci projektu, ale mimo projekt, urobené cyklistické cesty, cyklistické chodníky, ktorými Within the môžu project, občania another measures were done, like cycle path, môžu cestovať do zamestnania. Ďalší slajd. Ďalšou aktivitou je zelená a modrá infraštruktúra. Next activity is a green and blue infrastructure. Táto aktivita sa bude realizovať This activity prostredníctvom will be týchto implemented opatrení. Through these measures, Bude to výsadba stromov a skupín Planting stromov trees na ulici or group of Komenského v trees počte 56 on kusov, street Komenského, deliaci 56 pás pieces. na ulici pod Dividing Wimbargom street on v street rozsahu 15 kusov, Wimbarg, pri základnej škole Bartolomeja Krpelca 8 kusov, 8 na pieces ulici pod by the Wimbargom school of Bardejov Kumerec, sprievodná ulička 35 kusov a na ulici Kotuzovovej Company 5 Valley kusov. 35 pieces and street Kutuzovova 5 pieces. Ďalej bude realizované budovanie prírodných prvkov a zvýšenie vlhkosti vzduchu na Another udržanie measure is vlhkosti. building a natural Kvitnúca element lúka to increase na ulici air humidity Kutuzovej and maintain v celkovom humidity. rozsahu 500 m2. Large flowering meadows on Kutuzovova Street represents total of 500 square meters. Stavba prírodných prvkov na zníženie teploty vzduchu v tieni a na ochladzovanie verejných priestorov, areál bazéna, 3 kusy stromov, na ulici Toplianskej 8 kusov stromov a na ulici Dlhý rad 5 kusov stromov. On the street Dlhý rad. Áno. Ďalej bude realizované vonkajšia zvislá zeleň, výsadba 80 kusov popínavých vodných rastlín pri oplotení kúpaliska, Plan 80 climbing water plants on fencing by the swimming pool. a nakoniec tvorba vodných prvkov v zastávaných územiach, vodná hmla, posypová brána na Radničnom námestí. Water mist spreading gate close to on the town hall square. Poslednou hlavnou aktivitou je odpadové hospodárstvo. Last main activity is waste management. Zabezpečením zberu a zhodnocovania biologicky By rozložiteľného ensuring the odpadu v collection and Bardejove recovery of biodegradable waste in Bardejov, sa zníži množstvo the zmesového amount komunálneho of mixed odpadu municipal waste will be reduced
by o biologicky rozložiteľný odpad a následne sa zabráni nákladnému a environmentálne náročnému skladkovaniu. and environmentally demanding landfill will be avoided. Vďaka projektu budú vytvorené podmienky pre cyklus opätovného využívania prírodných zdrojov a úpravu zelene. Thanks to the project, condition will be created for the cycle of reuse of natural resources within fertilization and landscaping. Táto aktivita sa týka opatrenia na zníženie emisí skleníkových plynov kompostovaním biologicky rozložiteľného odpadu namiesto jeho ukladania na skládku. This activity concerns measures to reduce greenhouse emissions by composting biodegradable waste instead of landfilling it. Aktivita sa bude realizovať zavedením zberu biologicky rozložiteľného odpadu z komplexnej bytovej výstavby, a to zakúpením. The activity will be implemented by introducing the collection of biodegradable waste from complex housing construction by purchasing. Bude zakúpené 110 kusov zberných kontajnerov na bioodpad s kapacitou 240 litrov. We will buy 110 pieces of container for bio-waste with a capacity of 240 liters. 110 kusov zberných kontajnerov na bioodpad s kapacitou 660 litrov. 100 pieces of containers for bio-waste with a capacity of 660 liters. A jeden kus hygienizačného kontajnera s objemom 300 metrov kubických, ktorý bude umiestnený na kompostárni v meste Bardejov. One piece of hygienic container with the capacity of 300 square meters. V rámci ktorého bude vytriedený kuchynský odpad, ktorý obsahuje často mäsové a mliečne výrobky alebo varenú stravu. Tento odpad nie je možné kompostovať a preto vyzbieraný odpad prejde procesom hygienizácie. Kompostareň, ktorá zhodnocuje kuchynský odpad, musí byť vybavená zariadením, ktorý hygienizuje, teda neutralizuje patogénne látky. To by boli hlavné aktivity projektu. Prešiel by som na podporné výdavky projektu. Teda v mäkkých opatreniach táto aktivita sa bude týkať hlavne publicity, vzdelávacích a informačných aktivít. This activity mainly concern publicity, educational and informal activities. V rámci implementácie projektu budú realizované as a part of this project implementation, the following things will be implemented. Zorganizovanie úvodnej a záverečnej konferencie pre odbornú a širokú verejnosť s cieľom predstaviť realizované aktivity a ich vplyv na znižovanie CO2 na území mesta Bardejov. Organizing of an introduction, including conference for the professionals and general public in order to present the implemented activities and their impact on CO2 reduction in the city. Ďalej bude zriadená stála expozícia o implementácii opatrení a vzdelávania o znižovaní vplyvu CO2 na životné prostredie v meste Bardejov. Next measure will be the establishment of permanent exposure on the implemented of measures and training to reduce the impact of CO2. Ďalším bodom bude vzdelávací program pre žiakov základných a stredných škôl na území mesta Bardejov. Next measure will be education program for primary school students and high school students. Budú pripravené edukačné aktivity pre žiakov prostredníctvom tvorby informačných materiálov ohľadom ochrany životného prostredia, vrátanie verejnosti zriadením samostatnej webovej stránky určenej na zvyšovanie povedomia občanov o príčinách a predchádzaní emisiám skleníkových plynov, účinkoch zmeny podnebia a spôsobom ich prispôsobenia. We will prepare a
separate web designed to raise citizens' awareness of the causes and prevention of greenhouse emission and the effect of climate changes and their modalities. Verím v zdarný priebeh projektu a jeho úspešné ukončenie. Ďakujem I za believe pozornosť. in good outcome of this project. Ďakujem veľmi pekne pánovi Vladimírovi Uramovi za prezentáciu projektu a o slovo teraz chcem požiadať pána Milana Klimeka z referátu životného prostredia Mestského úradu v Bardejove. Dobrý deň, prajem. V nasledujúcej prezentácii by som chcel predstaviť ekologické aktivity mesta Bardejov v odpadovom hospodárstve. I would like to present the ecologic activity in the town of Bardejov. V úvode prezentácií by som chcel na začiatok predstaviť súčasný stav v odpadovom hospodárstve mesta Bardejov. At the beginning of this presentation, I would like to present the waste management in Bardejov. Takže počet obyvateľov mesta Bardejov k 31.12.2021 je 31 004. Number of inhabitants in Bardejov is 31,004 inhabitants. Priemerná ročná produkcia komunálneho odpadu je 12 000 tón. Average annual production of waste is 12,000 tons. Priemerná ročná produkcia komunálneho odpadu na občana Bardejova je 387 kg. Average annual production of waste per capita in Bardejov is 387 kg. V roku 2021 bolo vytredených 4323 tón, z toho 3273 tón tvorili biologicky rozložiteľné odpady bez zberu biologicky rozložiteľných komunálnych odpadov z bytových domov. In 2021, 323 tons were sorted out, of which 3,273 tons were biodegradable waste without the collection of biodegradable kitchen waste from block houses. Sadzba miestneho poplatku za komunálne odpady je 30 eur na občana na rok. Local waste rate was 30 euro per citizens per year. V nasledujúcom grafe by som chcel predstaviť vývoj nakladania komunálneho odpadu za posledných 10 rokov. In the next table, I would like to present the summary of municipal waste in the town of Bardejov. Poukázal by som na zámer zvyšovania množstva triedeného odpadu a biologicky rozložiteľného odpadu. I would like to show the amount of municipal waste A znižovanie množstva zmesového komunálneho odpadu a veľkomového odpadu. And the reduction of municipal waste and biodegradable waste. Poďme na ďalší slajd. Zníženie produkcie emisijných skleníkových plynov zavedením zberu biologicky rozložiteľných odpadov, kuchynských odpadov od bytových domov. Reducing the production of greenhouse gas emission by introducing the collection of biodegradable kitchen waste from block houses. Zámer projektu Aktivity 6 je zabezpečenie ekologické zhodnocovanie biologicky rozložiteľných odpadov od bytových domov a zníženie množstva odpadov zneškodnených na skládky s cieľom projektu je úspora 1787,5 tona CO2 za 5 rokov. The aim of this project, activity number 6, is to ensure the ecological recovery of biodegradable waste from apartment buildings and to reduce amount of waste disposal as landfill with the aim of the project to save 1,787 tons of CO2 in next 5 years. Vytvorenie podmienok na triedený zber biologicky rozložiteľných odpadov občanov mesta Bardejov naplní očakávanie
predpoklady zákona číslo 79 z roku 2015 o odpadoch a splnení požiadaviek rámcovej smernice o odpadoch 2008/98. The creation of condition for the separate collection of bio-waste by the citizen of Bardejov will meet the expected precondition of Act number 79 from 2015 on waste and amending certain law as amended and meeting the requirement of Waste Framework Directive. Predmetná aktivita projektu pomocou opatrení súvisiacich s vytvorením infraštruktúry na zber biologicky rozložiteľných odpadov prostredníctvom nákupu zberných nádob a nákupu hygienizačného kontajnera na spracovanie biologicky rozložiteľných odpadov. Activity of project with the use of measures related to create infrastructure for bio-waste and collection. Prostredníctvom spomínaných opatrení vytvoríme systém komplexného zneškodňovania odpadovej biomasy pomocou najprírodnejších a najekologickejších foriem kompostovaním organických odpadov. By collecting the waste, we will create the possibility of reducing waste by decomposing the waste. Projekt ráta s navýšením množstva vytriedeného biologicky rozložiteľného odpadu o 715 tón na rok a s úsporou minimálne 357,5 tony CO2. The project envisages an increase in the amount of sorted biodegradable waste by 750 tons per year and a saving of minimum of 357 tons of CO2 per year. Počas udržateľnosti projektu 5 rokov úspora predstavuje 1785,5 tony CO2. During the 5 years, it should be 1,787 tons of CO2 over 5 years of the sustainable of the project. Poprosím druhý slajd. Cieľom projektu je umožniť občanom v bytových domoch triediť biologicky rozložiteľný odpad od zmesového komunálneho odpadu a tým predchádzať jeho ukladaniu na skládke odpadov. The goal of this project is to allow the citizens in the apartment building to sort out the biodegradable waste from mixed municipal waste and thus preventing its disposal in landfill. Realizáciou projektu dôjde k efektívnemu spracovaniu vyzbieraného biologicky rozložiteľného odpadu a stabilizáciou výsledného produktu kompostu prostredníctvom technológií. The implementation of the project will effectively process the collected bio-waste and stabilize the final product, compost, through these measures. Technologické vybavenie na zhodnocovanie biologicky rozložiteľných odpadov, to je hygienizačný kontajner 30 kubíkový s kapacitou 800 tón. Technological equipment for bio-recovery, it's a container 30 meters square, container maximal processing capacity is 800 tons per year. Zariadení umožňujúcim zber priamo od bytových domov, to je 110-litrové zberné nádoby, 110 kusov zberných nádob 240-litrových a 105 kusov zberných nádob 660-litrových. Equipment enabling a collection directly from apartment buildings, that is 110 pieces of container of 240 liters in brown colors and adapted for bio collection according to hygienic and legal regulation. Investičné výdavky projektu predstavuje nasledujúci slajd. Investment expenditure of the project is on the next slide. Hygienizačný kontajner suma 60 000 eur. Sanitary container amount of 60,000 euro. 105 kusov 660-litrových nádob 33 600 eur. 105 pieces of 60 liters container amount 33,600 euro.
110 kusov 240 litrových nádob 6270 eur. And 110 pieces of a container with 240 liters amount 270 euro. Celková výška oprávnených výdavkov projektu, ktoré bezprostredne súvisia s realizáciou projektu, predstavuje sumu cirka 100 000 eur. Total amount of eligible expenditure of the project, which are directly related to the implementation of the project, amount approximately 100,000 euro, including tax. Ekonomický prínos projektu, Economic benefits of the project, nepriama úspora na vytriedenom odpade, ktorý neskončí na skladke odpadov v Hanušovciach, indirect saving on sorted out waste that does not end up in a landfill, úsporu predstavuje cena za zneškodnenie odpadu, úsporu za zákonný poplatok na skladke odpadu a úsporu na PHM. The savings consist of a price of disposal, savings on legal fees in landfill, and fuel savings for transport. Spolu to predstavuje sumu 44 900 eur na rok. Total saving is 44,900 euro per year. Ďalší slajd predstavuje grafickú prílohu majetku, ktorý obstaráme v rámci grantu. Next slide is the graphic addition, so you can see the containers that we will buy from the project. Sú to tie nádoby na biologicky rozložiteľný odpad a hygienizačný kontajner 30 kubíkový. You can see the small containers, big, and the sanitary container. Ďakujem za pozornosť. Thank you very much for your attention. Ďakujem veľmi pekne pánovi Milanovi Klimekovi z referátu životného prostredia Mestského úradu v Bardejove. A teraz by som rád o slovo požiadal riaditeľa základnej školy Bartolomeja Krpelca, pána Ivana Banduriča. Nech sa páči. Dobrý deň, ja vás všetkých zdravím. V prvom rade by som sa chcel poďakovať za pozvanie. First of all, I would like to thank you for the invitation. A hneď v úvode by som chcel povedať, že nie som tu len za seba, ale som tu za všetkých kolegov a za všetkých rodičov. And in the beginning, I would like to say that I'm not here just for myself, but I'm here for the parents of school children and grandparents tak vlastne as well. zastupujem minimálne 1500 ľudí. I represent 1,500 people minimum. Všetci sme nadšení We are all very happy. Vlastne chcem odovzdať aj vďaku, aj za pozvanie, aj za všetko, že sme sa zúčastnili tohto projektu, alebo sme boli zapojení do tohto projektu. I would like to express my gratitude that we all joined this project. To, čo som chcel povedať, alebo vďaka tomu, čo som tu prišiel, bolo všetko vlastne povedané, to znamená, že nebudem to rozvádzať, toto, čo povedali moji preddiskutujúci a čo spomenuli, len by som doplnil určité veci. Everything has already been said, but I would like to point certain points. Že my sme ešte, čo nebolo spomenuté v rámci environmentálnej výchovy, that wasn't mentioned regarding the environmental education. Vybudovali naučný chodník a takzvanú letnú záhradu. We have built the path, so-called the summer garden, na ktorej pracovali samostatní žiaci a pomáhali nám aj rodičia. On which school children have been working on and together with their parents. A k tomu všetkému, čo už tu bolo povedané, čo sme urobili, ešte jedna vec, že čo sa týka vodozakrytých nádrží vodných, I would also like to mention water
keeping containers. Sme už urobili niekoľko desiatok metrový vrt, to znamená na zachytávanie vody dažďovej. We have done several meters deep drill. A v rámci environmentálnej výchovy dávame do učebných osnov, to znamená, že učíme deti. We have also been teaching children. Už teraz, alebo už cieľavedome, samostatnú environmentálnu výchovu. The environmental education. Tak, áno. A čo sa týka ďalšej našej edukačnej činnosti, chceme urobiť a máme urobený projekt. And regarding our further educational activity, we've been working on the project. Na vzdelávanie nie len prierezovým učivom environmentálnej výchovy v triedach, for not only teaching the environmental education in classrooms, ale chceme pozvať aj rodičov z našej školy, but we also would like to invite parents from our school, ale aj z iných škôl. But from other schools as well. To znamená, že chceme vzdelávať aj žiakov, to znamená naše deti, It means we would like to educate not only our pupils, our ale aj students, dospelých, but nie also len z adults, našej školy ako rodičov, ale aj ostatných, not from our school only, but from other schools as well. lebo považujeme za veľmi potrebné, aby Because we pochopili consider význam very tepelného important otepľovania, to skleníkového a tak educate ďalej. in the area of the global warming. A prijali sme značením myšlienku, čo mesto Bardejov robí v tejto oblasti. And we consider the idea which the city of Bardejov have been working on as a great idea. Môj predrečník spomínal cyklochodníky a cykloturistiku. My máme cieľ, There been mentioned cyclopaths. We have an aim, a už je to rozpracované, lebo cyklocesta alebo cyklochodník ide blízko našej školy. We've been working on it because the cyclopath is really near our school. Preto v rámci tohto projektu sme prijali ponuku, Therefore, regarding this project, we have accepted že the na našej offer. škole budú vybudované na bicykle takzvané stanovištia, That there will be stands for bicycles in the area of our school built. a potom sme urobili prieskum u žiakov, ktorí budú chodiť na bicykli do školy, lebo už budú môcť. And we also made research among our pupils who would like to commute to school by bicycle. Zatiaľ, lebo sme v centre mesta, to znamená, že infraštruktúra cestná bola veľmi ťažká. So far, because we are in the center of the town and the infrastructure in the town Ale was quite vybudovaním difficult. tej cyklistickej cesty ku nám a stanovištia a urobili sme Building prieskum, of the cycle path to our school. nám vyšlo, že minimálne 40% detí by chodilo do školy nie autom, nie tým spôsobom. Nechcem byť dlhý, According lebo to the sa survey, tlmočím. more than Ale 40% budú of chodiť na bicykloch, tak. children would like to commute to school not by car, but by bicycle perhaps. Hej. Z mojej strany to je asi všetko. Všetky ostatné veci boli mojimi predrečníkmi povedané. Ďakujem za pozornosť. From my point, it's been all, and I would like to thank everyone for the attention. Ďakujem veľmi pekne, pán riaditeľ. Dámy a páni, vážení prítomní, otváram k tomuto projektu diskusiu.
Hlási sa niekto? Who would like to join the discussion? Keďže nie, dovolte mi poďakovať sa vám za aktívny prístup počas dnešnej úvodnej online konferencie k projektu Zmierňovanie a prispôsobovanie sa zmene klímy v meste Bardejov. I would like to thank you for the active participation in this conference. Ako už bolo povedané v úvode, jej cieľom bolo v prvom rade poskytnúť informácie o projekte, jeho zámeroch, očakávaných výsledkoch a taktiež o konkrétnych výstupoch. The aim of the conference was to provide the aims and goals of this project and the outcomes of this project. A súdiac podľa jednotlivých vašich vystúpení sa tento cieľ naplniť podarilo. And according to your presentations, we've been successful. Sme naozaj radi, že sme mohli konferenciu zorganizovať. We are really happy that we could organize this conference. Dovolte mi poďakovať sa vám za vaše vystúpenia. Let me express my gratitude for your presentations. A zároveň vysloviť nádej a presvedčenie, že sa nevidíme naposledy. And also to express my hope and belief that this isn't the last time we see each other. A že tento projekt bude naozaj úspešným a hlavne prínosným pre život v meste Bardejov. And Ďakujem this a dovidenia. project will be contributing and successful for the people in Bardejov and the life in Bardejov. Všetko dobré. All the best. Thank you.